Bukli Trenčín. No a na druhej strane je to Emil Larmi, ktorý hájí fínsku bránku. Zápas medzi Fínmi a Britmi sa v tomto momente začal. Andrej Fuksa vám praje. Briti pri mantinelli puk nevybojovali. Kaskyho rana a Fíni otvárajú skóre. Fečoval ten puk pred bránkou Oliver Kapanen. No jasné. Pred bránkou Bopul Jujervi, Oksanen a Rissanena. Takže to teraz Fíni roztočili. Kaskyho rana a ďalší gólový teč. Makarinen za bránkou. Granlund na tej palebnej pozícii, ale nemá teraz priestor. Granlund pekná prihrávka a one-timer. Oksanen, Puliu Jervi, môže dávať do druhej vlny. Pekný teč, no šepí, alebo teraz to možno bolo. Výborná správa z Ostravy, vyhrávame 4-1 po tom, čo Libor Hudáček premenil samostatný nájazd. Tak a teraz piatý gol chcú dať Fíni a darí sa to. 1,5 minúty do konca. Popri Mantinelli to chcel posunúť. Mete, Granlund, Mete. 6-0. Zatiaľ niekde okolo 10. miesta vidia odborníci, ale ak bude hrať výborne na šampionáte, tak bude ešte vyššie. Ale teraz prenechával puk Lehtonenovi, ktorý tam povymetal pavučiny. Presná strela, ale Matila získava puk opäť. Oksanen, a toto bol krásny gol Méteho, nádherná strela. Vyšla aj mimo inak. Vyšla mimo a hej. Tak máme tu záver stretnutia, Finiho dohrajú už v útočnom pásme ešte Méteho strela a v tomto momente máme hotovo. Fíni môžu oslavovať víťazstvo, ktoré sa dá